Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. I s duchom tvojim. Z úprimného srdca, bratia a sestry, vás všetkých vítam, hlavného celebranta a kazateľa duchovného otca Františka Smelého, ďalej spolubrata v diakonskej službe Mariana Zamkovského, presnejšie stáleho diakona z Hriňovej, je otcom rodiny, aj spevákov, hudobníkov, výchovku a vás všetkých z blízkeho i ďalekého okolia. Boh chce byť oslávený. Zišli sme sa, aby sme to potvrdili srdcom, modlitbou a obetou skrze Matku Ježiša Krista na nebo vzatú. Milí ctitelia mariánsky, vítajte na Hornej Bzovej pri Kôrovej kaplnke. Na začiatku svätej omše pozrime sa do svojho srdca, s čím sme sem prišli. Zahrme do tých našich prosieb, možno aj našich blízkych, našich príbuzných, ľudí, ktorí možno prosili o naše modlitby. Prosme aj Panu Máriu, aby nám bola v tom príkladom a vzorom, aby nás jej životný príbeh inšpiroval, aby sme nezostali naozaj na tej zemi, ale aby sme svoj život využívali na to, aby sa skvalitňoval, aby smeroval k inej kvalite a hodnote. Sa otvoril Boží chrám a v chráme bolo vidieť archu jeho zmluvy. Potom sa na nebi ukázalo veľké znamenie. Žena odetá slnkom, pod jej nohami mesiac a na jej hlave veniec z 12 hviezd. Ale každý v poradí, akému patrí. Prvotinom je Kristus, potom pri jeho príchode tí, čo patria Kristovi. A Pán s vami. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. V tých dňoch sa Mária vydala na cestu a ponáhľala sa do istého judejského mesta v hornatom kraji. Vošla do Zachariášovho domu a pozdravila Alžbetu. Len čo Alžbeta začula Máriin pozdrav, dieťa v jej lone sa zachvelo a Alžbetu naplnil Duch Svätý, ktorý zvolala veľkým hlasom: Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Čím som si zaslúžila, že matka môjho pána prichádza ku mne? Lebo len čo zaznel tvoj pozdrav v mojich ušiach, radosťou sa zachvelo dieťa v mojom lone. A blahoslavená je tá, ktorá uverila, že sa splní, čo jej povedal pán. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu všemohúcemu Otcovi. Toto robte na moju pamiatku. Pane, požehnaj nás i toto jedlo, i tých, ktorí nám ho pripravili, a daj nám silu a požehnanie v Tvojej službe skrze Krista, nášho Pána. Amen. A teraz príjmite všeobecné požehnanie nás všetkých na túto slávnosť Panny Márie na nebo vzatej. Pán s vami. Boh, ktorý sa narodil z preblahoslavenej Panny Márie a tak chcel vo svojej veľkej láske vykúpiť ľudstvo, nech vás obdarí svojim požehnaním. Amen. Nech vás vždy a všade ochraňuje Panna Mária, skrze ktorú sme dostali pôvodcu života Ježiša Krista. Amen. Všetkým vám. Na záver požehnám byliny, liečivé rastliny, ktoré ste si doniesli pred oltár, aby nám slúžili k nášmu zdraviu. Pane a Bože náš, Ty si vyzdvihol Máriu nad všetky stvorenia a vzal si ju do neba. Na jej sviatok Ti ďakujeme za všetky divy Tvojho stvorenia.
liečivými bylinami a kvetinami nám darúvaš zdravie a radosť. Požehnaj tieto byliny a kvety, pripomínajú nám Tvoju velebu a bohatstvo Tvojho života. Ďakujem kazateľovi Františkovi, ďakujem aj Marianovi, stálemu diakonovi, kantorke Janke, zdeváčke Gabike, ďalej výchovke spriateľených farností Detvy a Podkryváňa, aj všetkým krojovaným mužom, ženám, mladým deťom, vám z okolitých farností Hriňovskej, Krivánskej, Koritárky, Detvianskej, Stoškárskej, Divinskej i našej Podkryváňskej. Deťom môžete zakúpiť kartičky, ktoré sa tu budú predávať, ale aj niečo gratis bude iné. História na nebovzatia Pany Márie, pekné citáty a myšlienky s rôznymi zvieratkami tu pri stolíku pri čerešni. Ďalej ďakujem našim kuchárom, obsluhujúcim organizátorom aj Dobrodskému poľovníckému združeniu. Taký je 113. ročník oslavy na nebovzatej tu v malebnej časti Podpoľania. Dnes sa zväčšníme, sfotíme pre históriu našej farnosti pre vás. Všetkým vám, ktorí ste sa zišli osláviť Sviatok na nebovzatia Panny Márie, nech dobrotivý Boh udelí pravú duchovnú radosť a bohatú odmenu v nebi. Amen. Choďte v pokoji a oslavujte Pána svojim životom. Vás pozývame na Agape, na druhej strane, nech sa páči. Vytvoríme spoločenstvo, ktoré sa posilňuje fyzicky, ale aj naše vzťahy, priateľstvo, možno že aj nové kontakty. Nech sa páči. My sa...